Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety, ktorej detašované pracovisko sa nachádza aj v Rožňave, má pre našich seniorov skvelú správu. A teda, že od septembra otvára Univerzitu 3. veku. Je to skvelá príležitosť možnosti štúdia pre našich starkých. Práve preto, aby si vedeli aj títo ľudia, táto veková skupina naplniť svoje aj práva na vzdelanie a takisto aj svoje záujmy a trávenie voľného času zmysluplne. Práve preto sme sa rozhodli otvoriť pre túto vekovú kategóriu ľudí nad 50 rokov a viac Univerzitu 3. veku aj v Rožňave. Pôjde o dvojročné štúdium. Prvý ročník bude všeobecný a na začiatku druhého ročníka si môžu študenti zvoliť zameranie, a to odbor sociálne alebo zdravotnícke vedy. Štúdium na Univerzite 3. veku znamená byť na univerzitnej pôde so všetkými právami a povinnosťami, avšak toto štúdium má oproti klasickému štúdiu aj rozdiely. Nie je to klasické vysokoškolské štúdium, to znamená, že študenti, ktorí ukončia túto univerzitu, nedostanú ani vysokoškolský diplom a takisto sa im nepriznáva ani riadny vysokoškolský titul. Dostanú osvedčenie o ukončení štúdia na Univerzite 3. veku, a toto vzdelávanie je z kategórie záujmového vzdelávania. Nie je to riadne vysokoškolské vzdelávanie. Marek Koltáš z Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety pravidelne navštevuje podujatia pre seniorov z celého okresu, kde im o tejto možnosti dáva vedieť. Seniori to uvítali. Ja si myslím, že je to veľká výhoda pre seniorov, pretože budú sa stretávať, to čo je prvým, a dostanú vedomosti, ktoré sa týkajú nás dôchodcov, zdravotné, sociálne, dôchodkové. Proste je to zamerané na nás, na seniorov. A troška sa učiť pre nás, aj keď v úvodzovkách, je to plus. To je príležitosť, ktorú môžeme len uvítať, lebo predsa len niečo pre seniorov sa tu bude diať. Je tu možnosť teda sa vzdelávať a predsa len človek, keď dojde do dôchodku, to ešte nie je koniec všetkého. Ten život beží ďalej a človek by mal na sebe pracovať, vzdelávať sa, proste nezostať stáť niekde mimo spoločnosť a mimo vzdelávanie. Ja si myslím, že keď vznikajú rozumné veci, čo slúžia ľuďom, hrozne, ja som vždy rád, keď niečo také tu môžeme privítať a fandím im, aby im to fungovalo veľmi dobre. Vzdelávanie na Univerzite 3. veku je dvojročné. V priebehu jedného akademického roka študent absolvuje minimálne 24 a maximálne 42 vyučovacích hodín rozdelených do 7 sústredení po 3 vyučovacie hodiny. V dĺžke trvania 45 minút. A prečo by mali seniori začať študovať? Tak v prvom rade preto, aby si trénovali mozog a pamäť, keďže už sú v staršom veku. Takisto, aby sme zabránili sociálnej izolácii, aby boli v prostredí svojich rovesníkov, aby nadobudli sociálne kontakty. A takisto, aby sa dostali aj k novým informáciám z najnovším z oblasti vedy a vedy a výskumu, pretože tieto informácie im budú vlastne dodávané na jednotlivých prednáškach našimi lektormi a vysokoškolskými pedagógmi. Mesto Rožňava už teda má vybudovaný plnohodnotný školský systém, a to od jasličiek až po Univerzitu 3. veku. Potešení sú aj predstavitelia našej samosprávy. Podľa môjho názoru je to skvelá vec a skvelá príležitosť práve pre seniorov, pretože si myslím, že vzdelávať sa, učiť sa človek potrebuje celý život a práve udržiavať si tú jasnú myseľ a tú ostrosť mysle aj v vyššom veku je veľmi dôležité. Takže ja túto príležitosť veľmi vítam a som veľmi rád, že v Rožňave máme práve takúto možnosť. Mestské divadlo Aktores Rožňava v roku 2024 vstúpilo do svojho jubilejného roka, a to preto, pretože 1. septembra 2024 oslávi 30 rokov od svojho založenia a aj v tomto roku prinášame pre našich divákov bohatú nádielku programu nielen reprízy a premiéry našich divadelných inscenácií, ale aj hosťujúcich produkcií. Tak si povedzme niečo, na čo divákov pozývame a čo z nášho programu vyberáme. V rámci oslav Medzinárodného dňa žien uvedieme v našom divadle a ponúkame komédiu
Škvrny na slnku, tá je na programe 7. marca. Je to skvelý darček naozaj k Medzinárodnému dňu žien. Tragikomický príbeh s detektívnou zápletkou. 7. marca Škvrny na slnku o 19. hodine u nás v divadle. Diváci majú neuveriteľne radi komédie a tých komédií do konca júna ešte bude naozaj neuveriteľne dosť. A už 13. marca pozývame na komédiu Let číslo 124, kde sa v hlavných úlohách predstavia Luisa Garajová, Šrameková, Dominika Richterová, Juraj Šoko Tabaček a Peter Sklár. A je to vtipný príbeh z oblakov. To znamená 13. marca Let číslo 124 u nás v Mestskom divadle Actores. Som nesmierne rád, že môžem uviesť ďalšieho umelca, ktorého prinášame do Rožňavy a je to poprvýkrát, sa na našom pódiu predstaví Honza Kraus a bude to so svojou One Man Show a téma je Povie vám, na čo sa máte opýtať. Všetkým divákom by som rád dal do pozornosti náš festivalový mesiac jún, pretože počas tohto mesiaca máme pripravené 3 festivalové dni. Tým prvým bude tradičný Gemer Jazz Fest, ktorý je na programe 8. júna v Mestskom divadle Actores. 29. júna pripravujeme už tretí ročník Gastro Gemer Festu. 30. júna pozývam všetkých na futbalový štadión, pretože tam sa uskutoční prvý ročník letného Gemer Festu, tohto hudobného festivalu, alebo hudobného popoludňa, zábavného popoludňa, ktoré je rozdelené na dve časti, na rodinný festival a na večerný program. Počas toho rodinného festivalu privítame headlinerom, akým je Miro Jaroš, Pacipac, divadlo Cililink, fantastická kúzelnická a zábavná show Sranda Banda. Je pripravené množstvo atrakcií, fanzóna, takže 30. júna začiatkom o 9. hodine a 30. minúte prvý letný Gemer Fest. No a ten večerný program, tam bude našim špeciálnym hosťom skvelá Sima a jej hostia. To znamená ešte raz 30. júna letný Gemer Fest rozdelím na dve časti. Rodinný festival začína o 9. hodine 30. minúte a predstaví sa aj headliner Miro Jaroš. No a večerný program so Simou. Všetky vstupenky nájdete na predpredaj.sk. Bližšie informácie o jednotlivých programoch nášho divadla nájdete na našej webovej stránke www.actores.sk. Sledujte aj sociálne siete, či už je to Facebook alebo Instagram. No a my sa na vás tešíme, veď rok 2024 je pre naše divadlo jubilejný. V sobotu 23. marca opäť pristúpime ku volebným urnám. Voliť si tento raz budeme prezidenta Slovenskej republiky. Volebné miestnosti budú otvorené od 7. hodiny rannej až do 22. Svoju kandidatúru na tento dôležitý post ohlásili Andrej Danko, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, Patrik Dubovský, vedecký pracovník Ústavu pamäti národa, Kristián Foro, podnikateľ a politik, Štefan Harabin, slovenský právnik, sudca a politik, Ivan Korčok, slovenský diplomat a politik, bývalý minister zahraničných vecí, Marián Kotleba, bývalý predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, Ján Kubiš, slovenský diplomat a politik, bývalý minister zahraničných vecí, Igor Matovič, bývalý predseda vlády Slovenskej republiky, Milan Náhlik, bývalý príslušník policajného zboru, Peter Pellegrini, súčasný predseda Národnej rady Slovenskej republiky a politik Robert Švec. Dvaja z nich postúpia do druhého kola prezidentských volieb, ktoré sa uskutoční 6. apríla 2024. Zúčastnite sa volieb a rozhodnite o budúcnosti našej krajiny. V dňoch 15. a 16. marca sa v severnej časti námestia uskutočnia veľkonočné trhy. Tešiť sa opäť môžeme na stánky s tradičným remeselným tovarom a chýbať nebudú ani rôzne gurmánske špeciality. Príďte spolu s nami privítať jar, stretnúť sa s priateľmi a vychutnať si skvelú atmosféru na rožňavských veľkonočných trhoch 15. a 16. marca v severnej časti námestia. Tešíme sa na vás! Košický samosprávny kraj prostredníctvom etablovanej grantovej výzvy Terra Incognita aj v roku 2024 podporí nové zaujímavé projekty, ktorých kultúrny a environmentálny rozmer bude mať pozitívny vplyv na turistickú infraštruktúru v celom kraji. Výzva, ktorej garantom je Krajská organizácia cestovného ruchu Košice Region Turizmus, disponuje pre rok 2024 štedrou alokáciou vo výške 1,35 milióna eur. Informuje o tom vo svojej tlačovej správe.
Peniaze poputujú aj do nášho okresu. Významným je projekt Včelí raj Betliar, ktorý sa zameriava na chov včiel a spojenie apiterapie s ekoturistikou blízko kultúrnej pamiatky Kaštieľa Betliar na Gemery. Návšteva tohoto raja sprostredkuje spoznávanie sveta včelieho hospodárstva a výroby výrobkov zo včelých produktov. V Lipovníku bude vybudovaná základná infraštruktúra pre turistov, ktorí si budú chcieť vychutnať jazdu na koni, vrátane štandardnej sedlovne so sprchou a toaletou. V meste Rožňava sa plánuje vybudovanie nového flow trailu, ktorý zatraktívni cyklistické možnosti v regióne. V oblasti Gemera sa začína nová éra v prezentácii kostolov európskeho dedičstva s príchodom virtuálnych a stálych sprievodcov. Projekt Virtuálny sprievodcovia kostolov si kladie za cieľ interaktívne predstaviť kostoly v obciach Štítnik, Ochtiná, Koceľovce a Plešivec prostredníctvom textových, zvukových a fotografických príbehov alebo pomocou rozšírenej reality. Tí, ktorí nemôžu navštíviť kostol osobne, si môžu cez mobilné zariadenie preskúmať jeho interiér. Súčasťou aplikácie budú informácie v troch jazykoch, čo zlepší zážitok pre návštevníkov z rôznych krajín. Paralelne s týmto projektom prichádza aj iniciatíva na zabezpečenie stálych sprievodcov pre kostoly Štítnického okruhu gotickej cesty počas letnej turistickej sezóny. Ich úlohou bude poskytovať výklad a prezentovať bohatú históriu týchto kostolov. Navyše v blízkosti gotického kostola v Štítniku sa budú stavať verejné toalety, čo prispeje k lepšej dostupnosti základných služieb a servisu pre turistov a obyvateľov. Tieto nové iniciatívy sú krokom k modernejšej a komfortnejšej prezentácii kultúrnych pamiatok.